Teraz ti poviem jednu veľkú pravdu. Silné ženy sa necítia stále silné. Niekedy sa len cítia byť samé. Si tá, ku ktorej chodia sa ľudia vyrozprávať, vyžalovať, aby si ich vypočula. A furt držíš tú takú svoju ochrannú rolu. A ľudia to neskutočne na tebe obdivujú, aká si silná. Ale čo nevidia, koľkokrát sedíš sama so svojimi pocitmi doma. Koľkokrát si želala, aby sa ťa niekto spýtal, ako sa cítiš a či si v poriadku, a myslel to úplne vážne. Koľko nocí si bola silná pre všetkých a bola si tu pre všetkých. A byť silná sa stalo tvojou veľkou rolou, tvojou identitou. To, čo sa od teba očakáva. A tak, keď sa cítiš unavená, zmetená, stratená, necháva si to len pre seba. A povieš si, veď a čo, som silná. Mala by som to zvládnuť. Ale teraz ti prezradím, že sila neznamená, že nepotrebuješ oporu. Neznamená, že nepotrebuješ byť držaná, vypočutá, pochopená ako každý jeden človek na tejto zemeguli. Aj ty máš byť právou tou, o ktorú sa niekto stará. Ak ti je to povedomé, môžem ti povedať, že nie si slabá. Si len silná žena, ktorá toho niesla príliš veľa a sama. Vítaj na mojom kanále.